Máme prima balerina, desa, náhodne, drží sa. Chyca. A ideme náš program. Začíname skákaním na trampolíne. Wow, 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 wow. A ideme. A ideme bočné. Tak. Tak. Uá. Tak. A späť neurobíme otočku. Mámka príde, išla kúpiť bagetu. Nerev hneď. Uá. A čo ideme teraz? Wow. Wow, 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 to je ono, lietam, Drsa, haló, nesmieš sa púšťať, no poď hore. Poď. Poď, chyca. No chyca. Hop, chyca, jedna ruka. A musí sa držať. A ideme.